Antigravitácia je hypotetický jav vytvorenia miesta alebo objektu, ktorý je oslobodený od gravitačnej sily. Nevzťahuje sa na nedostatok hmotnosti pod gravitáciou pri voľnom páde alebo obežnej dráhe, ani na vyrovnávanie gravitačnej sily s nejakou inou silou, ako je napríklad elektromagnetizmus alebo aerodynamický zdvih. Nejde teda o vyvažovanie gravitácie protichodnou silou inej povahy, ako je tomu napríklad pri balóniku nafúknutom héliom. Antigravitácia skôr predstavuje zmiznutie základných príčin gravitačnej sily voči priestoru alebo objektu. O antigravitácii sa hovorilo už pred viac ako 100 rokmi, a to napríklad vo vedecko-fantastickom románe z roku 1901 Prví ľudia na mesiaci od anglického autora Herberta Wellsa, v ktorom vystupuje londýnsky obchodník Bedford, ktorý sa spriateli so samotárskym fyzikom pánom Savorom, ktorý vyvíja nový materiál zvaný Savorit, ktorý dokáže zrušiť silu gravitácie. Možnosť vytvorenia antigravitácie závisí od úplného pochopenia a popisu gravitácie a jej vzájomného prepojenia s inými fyzikálnymi teóriami, ako je všeobecná relativita a kvantová mechanika. Počas leta 1666 Isaac Newton pozoroval jablko padajúce zo stromu vo svojej záhrade, čím si uvedomil princíp univerzálnej gravitácie. Albert Einstein v roku 1915 uvažoval o fyzikálnom vzájomnom prepojení medzi hmotou a priestorom, kde gravitácia vzniká ako dôsledok hmoty spôsobujúcej geometrickú deformáciu priestoru, ktorý je inak plochý. Einstein sa pokúsil zjednotiť svoju teóriu gravitácie s elektromagnetizmom pomocou práce Jamesa Maxwella a Theodora Kaluzu, aby spojil gravitáciu a teóriu kvantového poľa. Teoretickí kvantoví fyzici predpokladali existenciu častice kvantovej gravitácie, a síce gravitónu. Boli vytvorené rôzne teoretické vysvetlenia kvantovej gravitácie, medzi ktoré patrí teória superstrún či sľučková kvantová gravitácia. V Newtonovom zákone univerzálnej gravitácie bola gravitácia vonkajšia sila prenášaná neznámymi prostriedkami. V 20. storočí bol Newtonov model nahradený všeobecnou teóriou relativity, kde gravitácia nie je silou, ale výsledkom geometrie časopriestoru. Vo všeobecnej teórii relativity je antigravitácia nemožná. Vrátime sa do roku 1948, kedy podnikateľ Roger Babson založil nadáciu Gravity Research Foundation, aby študoval spôsoby, ako znížiť účinky gravitácie. Takéto úsilie bolo spočiatku trochu namyslené, ale príležitostne usporadoval konferencie, na ktorých sa zúčastnili ľudia ako Clarence Birdsey, známy svojimi mrazenými potravinami, a priekopník helikoptér Igor Sikorsky. Postupom času nadácia odvrátila svoju pozornosť od snahy ovládať gravitáciu, aby ju jednoducho lepšie pochopila. Tvrdí sa, že ovládnuť gravitáciu chcelo v rovnakom období, teda v 50. a 60. rokoch, aj americké letectvo. Bývalý podplukovník Ansel Talbert napísal 2 série novinových článkov, v ktorých tvrdil, že väčšina veľkých leteckých spoločností začala s výskumom pohonu s reguláciou gravitácie práve v 50. rokoch. Taktiež v spoločnosti Glenn L. Martin Company prebiehali snahy o ovládnutie a zmiernenie gravitácie. Dokonca s nimi uzavrel zmluvu nemecký teoretický fyzik Burkhard Heim, ktorý bol známy vytvorením jednotnej teórie poľa s názvom Heimova teória. Zaujímal sa najmä o aplikáciu svojej teórie na rozvoj cestovania hyperpriestorom. Vojenská podpora pre antigravitačné projekty bola ukončená Mansfieldovým dodatkom z roku 1973.
Tento dodatok bol schválený špeciálne na ukončenie dlhotrvajúcich projektov, ktoré nedosahovali požadované výsledky. Možno niektorí z vás už počuli o tzv. Zápornej hmotnosti. Môže byť práve ona kľúčom k antigravitácii. Aj keď rovnice normálne nedokážu vytvoriť negatívnu geometriu, je možné to urobiť práve pomocou zápornej hmotnosti. Rovnaké rovnice sami o sebe nevylučujú existenciu zápornej hmotnosti. V teoretickej fyzike je negatívna hmotnosť typom exotickej hmoty, ktorej hmotnosť má opačné znamienko ako hmotnosť normálnej hmoty, napríklad minus 1 kg. Takáto hmota by porušila jednu alebo viac energetických podmienok a vykazovala by niektoré zvláštne vlastnosti, ako napríklad opačne orientované zrýchlenie. Používa sa v určitých špekulatívnych hypotetických technológiách, ako je cestovanie v čase do minulosti a budúcnosti, konštrukcia priechodných umelých červých dier, ktoré môžu tiež umožňovať cestovanie v čase, či rôzne typy warpových pohonov. Zdá sa, že všeobecná relativita aj newtonská gravitácia predpovedajú, že záporná hmotnosť vytvorí odpudivé gravitačné pole. Najmä Hermann Bondi v roku 1957 navrhol, že záporná gravitačná hmotnosť kombinovaná so zápornou zotrvačnou hmotnosťou by vyhovovala silnému princípu rovnocennosti všeobecnej teórie relativity a Newtonovým zákonom zachovania lineárnej hybnosti a energie. Podľa všeobecnej teórie relativity sa akákoľvek forma energie spája s časopriestorom, aby sa vytvorili geometrie, ktoré spôsobujú gravitáciu. Dlhodobou otázkou bolo, či sa rovnaké rovnice vzťahujú aj na antihmotu. Problém sa považoval za vyriešený v roku 1960 s rozvojom CPT symetrie, ktorá preukázala, že antihmota sa riadi rovnakými fyzikálnymi zákonmi ako normálna hmota, a preto má pozitívny energetický obsah a tiež spôsobuje a reaguje na gravitáciu ako normálna hmota. V poslednej štvrtine 20. storočia bola fyzikálna komunita zapojená do pokusov vytvoriť jednotnú teóriu poľa, jedinú fyzikálnu teóriu, ktorá vysvetľuje 4 základné sily: gravitáciu, elektromagnetizmus a silné a slabé jadrové sily. Vedci dosiahli pokrok v zjednotení troch kvantových síl, ale gravitácia zostala problémom pri každom pokuse. Vo vedeckej literatúre sa uskutočnilo množstvo pokusov o vytvorenie antigravitačných zariadení, ako napríklad gyroskopické prístroje, ktoré vytvárajú pri krútení silu, ktorá pôsobí mimo rovinu a môže sa zdať, že sa zdvíhajú proti gravitácii. Hoci je táto sila dobre pochopená ako iluzórna, napriek tomu vyvolala početné nároky na antigravitačné zariadenia. U žiadneho z týchto zariadení však nebolo nikdy preukázané, že by fungovalo v kontrolovaných podmienkach, a preto sa často stali predmetom konšpiračných teórií. Ďalším pokusom bol tzv. Gravitátor Thomasa Browna. Bol to vynálezca, ktorý počas 20. rokov 20. storočia vyvinul zariadenie, ktoré nazval gravitátor. Thomas pred pozorovateľmi a médiami tvrdil, že jeho experimenty vykazujú antigravitačné účinky. Pokračoval vo svojej práci a v nasledujúcich rokoch vyrobil sériu vysokonapäťových zariadení v snahe predať svoje nápady leteckým spoločnostiam a armáde. V spojení so svojimi prístrojmi vymyslel názvy Biefeld-Brownov efekt a elektrogravitácia, ktorá sa stala populárnou témou v ufológii či medzi konšpiračnými teoretikmi. Na niektorých webových stránkach a v knihách sa objavili tvrdenia, že táto technológia sa stala vysoko utajovanou začiatkom 60. rokov a že sa používa na napájanie UFO a bombardéru Northrop B-2 Spirit. Toto je Viktor Stepanovič Grebeníkov, samozvaný ruský vedec, biolog, etmolog a výskumník paranormálnych javov, ktorý sa najlepšie preslavil svojim tvrdením,
že vynašiel antigravitačnú, alebo ak chcete, levitačnú plošinu, ktorá fungovala tak, že na spodnú stranu pripevnil časti mŕtvych tiel hmyzu. Viktor bol lietaním chrobákov fascinovaný a celé to začalo, keď počas jedného z jeho výskumov zažil pozoruhodnú vec. Z pinzety sa mu uvoľnilo krídlo chrobáka, ktoré miesto toho, aby spadlo na stôl, tak sa vznášalo niekoľko sekúnd vo vzduchu a až potom pomaly spadlo. Grebeníkov prišiel na to, že objavil fenomén antigravitácie. Po 2 rokoch výskumu zostrojil lietajúci stroj, ktorý bol na tomto princípe postavený. Počas svojho prvého skúšobného letu vystúpil zhruba 100 metrov nad zem. Grebeníkov popísal, že cítil, ako by stroj ovládala nejaká mocná sila. Tieto letové skúsenosti, pozorovanie paranormálnych javov a mnoho ďalšieho popísal vo svojej knihe Môj svet. Grebeníkov sa však rozhodol svoje tajomstvá neprezradiť. Máme alebo budeme mať niekedy moc ovládať gravitáciu a vytvoriť antigravitačný pohon, ktorý nám snáď i pomôže dosiahnuť iné svety? Faktom je, že gravitácia je najdôležitejšia v celom vesmíre. Bez nej by nevznikli hviezdy ani planéty. Jej úplné pochopenie a ovládnutie by úplne zmenilo svet.